Som Jozef Schmidt. Volám sa Tomáš Cesnak. Som stolár. Zo Spojenej školy Modrý kameň. A som tretiak. Isojatok szépen! Iná dielňa, iné prostredie, Určite atmosféra iná škola, noví žiaci. a zotovovanie stojanov počepník. Bolo to dobré. Spájanie dreva a kolíkovanie a lepenie. Boli to oblúky, je to ťažšie, vypiluje sa to ťažko. Záleží to od toho, že čo robíme z masívu a aké spoje používame. Podľa mňa určite s masívom, lebo je to zdĺhavejší proces a to drevo sa viac tvaruje. Myslím, že áno, bolo zaujímavé pracovať pod stresom a bolo tam super. Určite áno, je to výzva. Tak organizačne bola súťaž zvládnutá na výbornú. Žiaci mali presné pokyny, čo majú robiť, ako majú robiť. Dostali technické výkresy, boli preškolení z BOZP a bolo o nich náležite postarané. Čo sa týka zadania, v dnešnej dobe sa pracuje najmä s veľkoplošnými materiálmi, s tým masívom už menej. Po prípade sa vyrábajú z neho len škárovky, latovky, prípadne záhradný nábytok a takto tvarované výrobky sa vyrábajú veľmi zriedkavo. Na druhej strane vyrobiť takýto výrobok najviac preukáže tú zručnosť žiaka. Ako vie pracovať s drevom. Napriek tomu, že všetci žiaci alebo súťažiaci mali rovnaké zadanie, každý žiak pracoval iným spôsobom, začal výrobou iného dielca, predpokladám, že podľa vlastných preferencií a zároveň pri jednotlivých dieloch, napríklad ako bolo preplátovanie, niektorí použili priamočiaru pílu, niektorí použili dlátovanie, takže bolo to zaujímavé sledovať, ako ten žiak ide tým svojím spôsobom a štýlom, ktorý jemu je vyhovujúci. Súťažiaci boli zruční, všetci do jedného. Bolo vidieť, že teda majú nejaké tie pracovné návyky a ovládajú technologické postupy, aj keď na hotových výrobkoch bolo na niektorých zrejme a viditeľné odchýlky v presnosti, v rozmeroch. Poprípade tá predpríprava pred konečnou úpravou povrchovou nebola v takej kvalite, ako by malo byť. Jednoznačne áno, žiaci pracovali pod stresom, boli zodpovední za svoju prácu, boli v novom prostredí s novými spolužiakmi, alebo teda súťažiacimi, boli hodnotení niekoľko členov komisiou a myslím si, že celkovo takéto súťaže prispievajú k rozvoju žiaka, nielen ich kognitívnych schopností, ale celkovo celej osobnosti. Ako predsedníčka celú súťaž hodnotím veľmi pozitívne, no bol to náročný deň. Celý deň stať na nohách, pozorovať prácu žiakov, či dodržiavajú technologické postupy a či pracujú pri výrobe jednotlivých dielcov, ako je vopred určené. A v závere súťaže bolo náročné nielen pre mňa ako predsedníčku, ale pre všetkých členov hodnotiacej komisie posudzovať jednotlivé výrobky, či sú dodržané rozmery, či sú tam odchýlky a v podstate za každý 1 milimeter sa strhávali body.